až keď budú úplne v piči a mŕtvi. Alebo si zahrajeme aj my ešte. Že si zahráme aj my a zahráme si trošku aj divadlo a spravíme to aj pre nich také pestrejšie, aby vedeli, že aj v tých hrách sa dá na to spoliehať, že proste tí Američania aj v tých posledných chvíľach vždycky dojdú a tak. Čiže zahrali by sme jak letectvo, tak personálne posily. Čiže dorazila by tam Toyota s Arabákmi, ktorí by ich chceli rozjebať, hej. Začala by reálna prestrelka. Reálne začnete s nimi bojovať. Oni majú málo munície. Strieľať do nich, ne všetkých rozjebať zase. Normálne 5 ľudia, ich tam je 5 ľudia nabehnú, reálne budú strieľať, hej. Za minútu dobehneme my s autom, granáty, 4-5. No to počkáme. Ja budem tiež v aute a počkáme, oni budú hlásiť, my už nemáme muníciu, takže nerozepte sa aj vy, nechajte ich, nech dochádza aj munícia. Oni nebudú hlásiť, keď oni to nevedia. Oni nebudú. Uvidíme, počkáme, ja si myslím, že budú. Nahlásili náš útok. Oni nebudú. A čo má robiť, keď nebude môcť strieľať, čo bude robiť? Podľa mňa bude. Umre. No, umre. Uvidíme, vysielačka je, majú pri sebe, uvidíme, čo robia. Nerob to takto, lebo oni to nezahlásia. Vieš, že vždycky ti zahlásili 5 až 10 minút po tom, čo sa stalo. Tak to jasné. Až potom. Počkal by som trošku ich vytentovať z tej munície. No uvidíme, čo spravia, či nám dobre, ale však oni môžu normálne s nimi reálne bojovať. Áno. Bojovať a uvidíme, či nám budú hlásiť. My budeme s autom pri stĺpe, budeme čakať. Ak nám dlho nebudú hlásiť, pôjdete. Ak nám zahlásia, tak ich pošleme hneď, hej. Ale dojde dvaja ľudia, vystúpia. Hudba. A najskôr dajú letectvo. Bez hudby, koko. Hudbou. Bez hudby. A najskôr dáme letectvo. Hej, bombardovanie. Počkej, Kekso, ukáž letectvo. Dvaja budú na korbe, vystúpia, ešte nebudeme vystupovať my. Granáty. Poviem, letectvo dorazilo. Rozjebávka, hej. Dobre? Potom, a už za chvíľku dojde auto, ako vyskačú ľudia, posily a my tam budeme kričať ako aj Arabi, hej. Arabi budú pičoviny, ale zase všetci, než sa dojdete, kokot vám prepne, vy budete strieľať na moje auto, my rozjebete auto na sračky. Proste nefakt, takže vážne divadlo, nebudeme ani do vás reálne strieľať len okolo vás, alebo čo tak. Hej, to poznám. Ne, vážne. Vážne, ja nepotrebujem, lebo sa vám bude jebať a vy mi rozjebete celé. Ale není to na 10 sekúnd. Letectvo tam príde pešo, budeme za vami a budeme čakať a budeme tiež obstreľovať, aby bola akože väčšia sila, hej, budeme obstreľovať len tak barák. Potom, keď príde na to, ja zahlasím, OK, jebem.